Senzorujou. No aj dole už je. No, tak ať je. Tam Já mu môže. budu svítit nahoru. On se je tam to vyndá. Neprebehli mi tu. Vystřídám ťa? A máš Nemáš ten malý. velký? Musíme si veľké malý. kúpiť. Musíte Lebo si Juro- koupit ty velký. No, Prečo? na budúce. Lebo Juro nevidí potom. Ja ho nevidím cez ten Juro malý? nemôže hirbitovať. On vidí jenom ode mě, ne? Chápeš to? Musíš mít ten detektor, ne senzor. No, Lukáš, už ostan na míste, nehyb sa furt. Lebo takto mi to Proč tam nikoho nemáš? No, na Ti hardcore. tam nejdou. no však pod ty kokot. Do píče. To chtějí hrát na dravku asi. Tak budeme hrať na drávku, čo? A nebo Však my si naběhnou to v posledních sekundách. Ja rátam s tým. Potom hore ukempíme. A to chceš dát na 3 dravky? Nevím. Čak prvý kill je prvý kill. Keď padne prvý kill, už víš, čo treba. Ísť domov spať, lebo Jaro bude plakať. Zatiaľ je to v poriadku všetko. Však áno, pokiaľ nespravíš kokotinu a potom sa budeš vyhovárať. Ja som nespravil kokotinu, Jura to nepripojil do hry. To je pičo, lebo má ťa na hlavičku. Podvíje tam. A netrafíš ty piča. Taká ňupiho by som tam zabil. Bez No, moci. to je jediné, mňa nie. Jasné. To dole. Juro, kempi. Teraz položka. Tak ten můj no. Ten ho odfuruje, jak draka. Dole tu redebal. Aha. Můj asi těžko. Zase to isté. Pekne, Jurko. Že by som hodil turec sem hore, ty kokot. Nie, tak presne robí, jak sme to mali predtým. Alebo Jurovi predoný. Juro, nehaj tak. Juro odkolí odjebe aj smrť. No tak máš to tam dole. Já mu jdu svítit. No. Už tam je. Nechali mu tam turec, Jurovi. Všimol som si. Sundej ho ze schodů. Nechaj to na mňa, mám na tečku, Lukáš. Tak jak chceš, tak sa hraj. Je tam ďalší. Juro, chráň ma hlavne. Ne, Piče. nelez tam. Jebte na to. Že kto je toho ja sundám. Keď chcete. Len kryjte ma. No. Ja mám nábojov plnú piču. Dobre, však ja tam aj tak kandujem. Juro, nelez tam. Dočkaj, ja ti ho sundám. Dole. Jeden? Ešte je tam jeden? Juro, Není. OK. Tak zález. Nezoruje ho tam. No jasně. A má tam na něj hardscope. Ale tu dole je turet. A dole sa vyjebte naň. Tak ja ten sundám. No. Tak ho chráň by. Asi já mu musím senzorovat, ne? Ne, senzoruj, ja ho sundám. Však tam dole sú dva turety, čo? Není zač. Jdou dolů. Idú cez spodek skúšať. Mhm. Deklan, pome chlapci, pome dole, poď. Vrchem nevědí, že neprojdou. Tak vrchom ich obehnem. Nie. Ne. Nechoď nikam. Do piči duali. Fú, stihol som. Šel do díry. Áno. Jo. Dajte mi vár. Fú, Ticho. nechod tam. Ne, Snajpera tam. ne, nechte je. Juro, nechod snajpera. Ale ja ho Kempi tam nevidím. pri tej díre. Ja aj Kempi tak, pri ja ho tej- mám obehnutého, zabávajte ho. Už tam není. Je. 6-0. Spátky do díry.
A není lepší takto začínať. Proč Je. myslíš? Lebo Juro za kolu, to je smrť. Víš, Než takto mu si ještě nadrez- senzoruju. No, Už, tak už, teraz už. si si kúpim aj ja ten nabereš Navíhá ti tam. Jasně. Jde. Dejte. je salty assist. Dobre. Pozor, Turet, zase idem ničiť. Dobre? Pozor, uteká mi tam kokot vyjebaný, smradlavý, prašivý, hajzel. Deklana tam nemáš. Nie je tam deklan. A já mám tu rád. Ten mi stačí. Nemáš váku zbraň, horšiu než túto ATčku. Však cez schody skáč, ty kokot, tak ho zničíš. Cez to zábradlí, Skákal. lebo tak to bude po tebe strieľať. Na, Ale mi to minulo. ďalší je tam. No to je jebať. Skoro ťa odkurvem. To ten energetiačik. Juraja jebli dole. Tak teraz bacha. Ten je tady, jasně. Nevadí, toto vyhráte. Je tam ten posledný. On Je nie- tam. Čo ti jebe? Kempy. Na kili. No, keď dá 3-0 nám stačí. Ešte. Vím, neboj. Máme 9 jebov proti kokot. nikrom. Proč myslíš, že jsem tady? Tady mě jen tak nezabije. Ale musí přes můj turret. Ale toto si dám print screen. Už mám 2-0. Jaro, počúvaš ma? No, Už si dal dolepiť to tlačítko. aké? Však print screen si nemá na klávesnici, nie? Ja ho mám, ty kokot, ja mám ten program, ty puzerant, vyjebaný, špinavý, skurvený. Podaj ti na kokote hryb narastol. Počkej, než to bude na tom videu, co Juro natáčí. Ty si to nekúpol, Jebem na to do piče. Bez Bude mi tu tlačítek. jebať. Kokot špinavý, zubatý, vyjebaný. Počkej, jestli to, na to bude koukat nějaký Čech, ten se bude smát tomu. Najebem bodákom 200 razy toho kokota. Vyjebaného. Aj, ty kokot. On, ja to nemám. Rozjebem piču kladivom, budeš mať. Dočkaj, ja dojdem k tebe a ja to tam priletím. Tam bude písnička, on tam dáva pesničky. A škoda. A nechaj tam Jara, jak nemá print screen. Aby som ti nerozjebal piču. Hlavu vyjebanú, 7 bolest. Teraz ti tam nabehne. Jak drav? Však jeden na jedného drav. Jednu dáme a sú piči. Pora to livnú. Nesorte ma, lebo aha. Deklan. On nás vyžral. Kašatej piči. Juro, neskúšaj nič okamžite. Round start. Okamžite, lebo Jaro bude jak decko zas. Nie, však aj toto už máme výhru do pičečka. No len aby. Keď nedali teraz win, tak je to naše. Myslím si, že zase budú chcieť ho hodiť turety. No, honí brk. Už vidíš, kde mám turret? Kde? Kde? Hold your position. Podívej se do dveří. Ja aj vidím. Hej, kokot! Mizíte Čekajte. odtiaľ. Mizíte odtiaľ. To si pomohol. Ako mu padol Skype, či Vlado píše na Skype? Nie, Vlado píše. Ja to kúknem. Že vypadáva net, a že váka búrka a nemôže hrať. Bo. Niko. Nestrívajte po mne do piče, Na čo sa tam drbeš, Okno, keď svetu okno. lebo som pán, ja Ne, môžem. ne, necho tam. Nesmíš sundat jednoho. Lukáš, hen také kokotí nerob, keď mám hardcore building. On je tu dole, ty kokot. Ňubi, zasvíť nám. Ja vím, kde je, tu dole. No. Pekne dole, hneď. A ten ďalší je... Dočkaj. Pozor, na schodoch je. S P90.
Juri mu tam pustí jednu. Ide donútra. Kokot! Alebo Juri mu pustia jednu. Kokot, ten ďalší je tu. Pozor, nechod tam. Ja vím, kde je. Tu je. Zalezte. Nehal si mi snipu. Zalez ty snipa. Do piči. Nehočúvam to. Kár. Ale dojebe to, všetci traja sú na schodoch. Zalezte dozadu a... No. Kokos. Už som sa sťahoval. Tam máš, aby si nepovedal. Turetom, no. Však dobre, a čo? Ňomo. Náš bude hádzať turety, ty deckový. Dual. Môžem ti jebať. Kde je ten posledný kakot? Keď to prehrajú, to lívnu si myslím. No to prehrajú, lebo ja už ven nejdem. Kokot. Na schodoch je už. No. Newbie, dávaj na ňom pozor. Alpha team wins. Halký asist. Som bol nachystaný, kebyže náhodou prejde. Round start. Byla jedna dravka, takže... No, je to hotové. Baj. Tak už môžem robiť kokotiny? Tak vidíš, že aj ja robím. Jaké? Hádžem turet ven. Je tam vodu. Ty mi tam chod. Aha. Alpha team wins. Skoro bolo TB. Round start. Ja nejdem hore, na čo? Ja jej tu nechám dárek. A ja tu dole. Aj rovno si aj odcenzurujem. A nejdu tade. Tak to byla rychovka. とかりのポタトリカにマロマニカのチカババ